Takže ahojte vás Q-Gendi. Ďalší šeť dneska londýnsky vás Q-Gend a som vám slúbil, že bude pokračovanie dokumentu o Jackovi rozparovačovi a jeho obetiach. A dnes si preberieme ďalšiu z jeho obetí, ktorou je Caitlin Eddowes. Caitlin Eddowes bola, myslím, štvrtá obeť jeho. A Caitlin Eddowes už bola spomenutá v predošlých videách, pretože keď som točil video o Marianne Nichols, tak som zistil, že vlastne Caitlin Eddowes je pochovaná na tom istom cintoríne, kde je pochovaná aj Marianne Nichols na City of London Cemetery. Caitlin Eddowes bola žena, ktorá prišla do Londýna, teda narodila sa v roku 1842, myslím, že 14. apríla. Jej otec bol George Eddowes a jej matka bola takisto Caitlin Eddowes. Smutné na tomto prípade, pri tejto obeti, bolo to, že zostali po nej 3 deti. Zostali po nej dvaja synovia a jedna dcéra. A ona sa narodila, ako som spomínal, v roku 1842, myslím, že to bolo 14. apríl. A v spisoch je zadokumentované to, že bola zavraždená Jackom rozparovačom 30. septembra 1888, ale tak brutálnym štýlom, že to rozum neberie. Bola zavraždená v skorých ranných hodinách, ale bola zavraždená asi hodinu potom, ako bola zavraždená predošlá obeť Elizabeth Stride. To znamená, že on zavraždil 30. novembra 1888 nejako okolo 1 hodiny ráno Elizabeth Stride a asi okolo 2 hodiny ráno bola zavraždená Caitlin Eddowes. Čo je dosť brutálne. Brutálne. A ona, Caitlin Eddowes, bola zavraždená na Meter Square. Takisto v lokalite Whitechapel. A my sa dneska ideme prísť a podívať na Meter Square. Teda na miesto, kde bolo nájdené telo tejto obete, že to bude husté. Wow, lásky v Gendi, takže ja už som na Aldgate Station a kúsok odtiaľ to je vlastne Tower of London. Týmto smerom. Takže si dnes večer ešte urobíme snímky z Tower of London. Ale tu je samozrejme centrum Londýna. Ale... Sorry? Myslím, že tam je nene. From the road. Ah. It's coming steam. What is it? Probably water or gas. There is, you see, there is some
some gap. Maybe gas, huh? Maybe gas or something like that. Yeah. Maybe gas. Fine, huh? Probably. Okay. A kusok odtiaľ to je Meter Square, kde Jack Rozparovač zavraždil Caitlin Eddowes, takže si ideme pozrieť miesto vraždy, kde Jack Rozparovač zavraždil Caitlin Eddowes iba hodinu potom, ako zavraždil Elizabeth Stride, ty vole. To musel byť dobrý psychopat. Hodinu potom on zavraždil behom jednej noci dve obete, ty vole. Behom jednej noci, čo behom jednej, behom jednej hodiny? Behom jednej hodiny, ty vole. Musel byť dobrý psychopat. Ideme sa pozrieť na Meter Square. Mohla by to byť tu za rohom. Takže ja to idem nájsť. Tu máme Old Gate. Tu je Whitechapel Gallery. A ja idem nájsť miesto vraždy, kde Jack Rozparovač iba hodinu potom, ako zavraždil Elizabeth Stride, zavraždil ďalšiu ženu Caitlin Eddowes. Masakr. Holdinský vás Jürgens a dnes večer tu bola zase nočnými ulicami Londýna. Je Whitechapel. Mrakodrapy, výškové budovy a už onedlho budem na The Meter Square, kde Jack Rozparovač zavraždil Caitlin Eddowes. Sama výšková budova, mrakodrap. Takže tak, vás kvíľenči, po chvíľku sme na mieste. Toto sa mi strašne páči. Mrakodrap v tvare vajca. Už sme kúsok od miesta vraždy. Takže si vlastne prehliadam miesto vraždy Jacka Rozparovača zase po niekoľkých desaťročiach. A dnes večer ešte robíme zábery z taveru London. OK, Vasky Ugendi, takže ja som vlastne hneď na to natrafil. Ja som vlastne hneď natrafil na to miesto, kde Jack Rozparovač zavraždil Caitlin Eddowes. Iba necelú hodinu potom, ako zavraždil Elizabeth Stride. Vážený, toto je Meter Street. Meter Street. A Meter Square je vlastne hneď pod týmto tu mrakodrapom, ktorý je v tore vajíčka. A Meter Square je vlastne ako keby táto časť, toto tu malé takzvané námestíčko. Takže Jack Rozparovač
zavraždil Caitlin Eddowes někde tu v těchto místech. Někde tu v těchto místech se to dělo. Mal by tu být ještě někde nápis, já ho zkusím pohledat, že jsem naozaj na správnom mieste. Mal by tu být někde napísané Caitlin Eddowes Street. Ale určitě jsem na správnom mieste, vlastně kendi. Takže vlastně Jack Rozparovač tu na tomto mieste zavraždil iba necelú hodinu potom, ako zavraždil Elizabeth Stride, tretiu obeť, tuším. Tak necelú hodinu potom 30. novembra 1888 niekde v týchto miestach zavraždil Caitlin Eddowes. Malo by to byť niekde ešte, pokiaľ viem, napísané Caitlin Eddowes Street a malo by tam byť označenie 1842 až 1888. Takže to skúsim nájsť takto za pochodu. Ale vidíte, ja som to fakt našiel. Takže sa vlastne prochádzame teraz po ulici. Máme tu ako drap v tvare vajca. Fakt hustá. Tu musí byť niekde napísané vlastne označenie, že tu bola naozaj zavraždená Caitlin Eddowes. A určite som na správnom mieste. Určite som na správnom mieste Vasky Vendy. Skúsim to ešte pohľadať. A keď nie, tak urobím ešte zábery z toho Tower of London. Že londýnsky Vasky Vendy po stopách Jacka Rozparovača. Pozerám, či toto niekde nie je. Určite by to malo byť niekde tu. Ale určite sú na správnom mieste. To viem. Na 100 prohlasky vedí. Dobre, tak. Ja sa asi presuniem k Tower of London, ale ešte si pozrieme túto zaujímavú stavbu. Pretože je toto fakt zaujímavé celkom. A tu sa to dialo, toto strašné nešťastie ľudia. OK, takže ideme asi ďalej. Ideme asi ďalej, ja to ešte skúsim pozrieť, ale ideme asi ďalej. Tak Masky Ugendi. Už tu nie je o tom žiadna zmienka, ale už to bolo odstránené. Ale zistil som, že som na správnom mieste, takže tu vlastne v týchto miestach, samozrejme, že tá budova tu ešte nebola, táto výšková, tu vlastne vyčíňal Jack Rozparovač 30. septembra roku 1888 i nejako okolo 2. hodiny, kde zavraždil Caitlin Eddowes. Iba hodinu potom, ako zavraždil predošlú obeť Elizabeth Stride. Ty kokos, tak to je hustá. To je hustá. Ideme ešte na Tower of London. Urobíme nejaké zábery a dokument ešte stále nekončí, pretože séria bude pokračovať a bude tam dosť husté informácie, pretože sa dostaneme aj k nejakým tým podozrivým osobám. Pretože som dnes zistil, že v tej dobe v tejto lokalite Whitechapel vyčíňali tzv. Gangy a
dochádzalo tu bežne takýmto násilnostiam, kde sa páchalo množstvo trestných činov. Pozrite sa, napríklad tu je nejaká fontána, ktorá tu bola presne na tomto mieste. Fotografii. Fakt je to celkom svojím spôsobom zaujímavé. Ideme teda ešte na Tower of London sa podívať. Takže vlastne uvedie a tamto vzadu máme The Shard. Tu za týmito stromami je Tower of London, väznica. A tu vedľa Tower of London je Tower Bridge. Si urobím dneska prechádzku s novou kamerou po Tower Bridge. Ešte ako dodatok. Toto vyhľad na The Shard. Tretia najvyššia budova v Európe. Takže sa ideme plísť po Tower Bridge. Robím si prechádzku. Je Tower Hill. Pozrieme si dnešný nočný Londýn, Tower Bridge. Takže tak. Krásny Tower of London. A studenti. Je The Shard. A pred nami Tower Bridge. Mali by sme si povedať príklad z Jacka Rozprávača. Musíme sundať rovnakým spôsobom, ako on sundal tieto dve ženy. Tak my musíme sundať veľmi jednej noci aspoň dve juristútky z našeho súdnictva. Takže tak. Vlastne, keď máme pred sebou Tower Bridge. Tower London. Dneska je fakt ideálny čas na prechádzku. Už mám asi okolo 11.30 v noci. A pred nami Tower Bridge. Wow, toto je nádhera v Skigandi. Nádhera. Ideme sa prísť na druhú stranu. Ale toto je fakt nádhera. To je Tower of London. The Shard. Tower Bridge. Som tu dlhšie nebol. Takže sa takto v krátkosti podívame na centrum Londýna a Tower Bridge. Wow. Paráda. Paráda. Nádhera. Takže. Takže vlastne Jugendi, aby som dnešný vlog ukončil priamo odtiaľto z Tower Bridge. Tak špeciálne. A tešte sa na ďalšie vlogy.
protože to bude ještě fakt husté. Toto je fakt nádhera. Jsem právě uprostřed tam byť. Ještě trochu jak do středla. Prvý mám ještě taky kratší záber. Ale toto je fakt nádhera. Toto je nádhera lidé. O takomto čase je centrum Londýna vlastně nejkrásnější. A má to svoje čaro. Má to svoje čaro. Jdeme do středu Tower Bridge. Wow. Jsem chtěl to prejsť. Tower Bridge. Tady auto. Nádhera. Nádhera, čo povieť o vás kvíhendí. Wow. Takže. Som priamo v strede. Teraz. Fakt je to nádhera. Na terasky vidím. Ještě vám vezmu vlastně takto záber, abyste si jste se mohli pokochat. Pohledom přijel na Tower Bridge. A jsem přímo v středě toho mosta. Odtěl to je výhled na naozaj zepadeně. Někde tam vzadu je londýnské oko. A tu jsou vlastně závody, které se zdvíhají, keď prichádzají lodě. To je fakt nádhera. Dobré, vážení lidi, takže já doufám, že se vám dnešní vlog páčil a bude to husté, bude to fakt husté. Takže se máte krásně, pozdravujem všetkých vážených bandů, Messi Martinka a Ruda Vlaského a Hajr Vlaský.